Ďakujem, ďakujem. Súženci? Autom. To nie? Na to je pešo? Nie, mám tam auto. Nie, ale... Fajn, akože nie. Nie mi to len to. Tak smej sa pekne. Na koj! Musíkam tej Morgánu. Na koj! Dačko, kojí teraz. Pavko, že? Čo? Tak pekne som postavil tebe, neviem, ja neviem pekne stať. Aha, stavíme k fotku. Hodím si sa do toho. Teraz natáčame. Ja. Tak nič. Perko kačo, celom jej opáči, dala sa do plaču. Kde ten chlap? No, hoj opáči. Áno, kde mu opáči. Vôbec. Áno, trocha, že sme kamarádi, bratia, Eva Pajšová z Jablonového. Ježiš, aj meno som povedala celé. Ja si to prekladám. Nadajte sa.